Ono, ja si myslím, že to je veľmi, veľmi náročné nájsť tú odvahu takéto niečo robiť, že upozorňovať niekoho. No. Na veci, povedzme, aj Igor Matovič koniec koncov, keď bol v Moskve dojednávať tú vakcínu Sputnik, tiež ako keby radšej nerozprával o tom, že aj tam sú uplatňované fyzické tresty a kde tu sa niekto nečakane stratí. Ale čo chcem ja povedať, že ono to pripomína takú tú anekdotu, ako tiež niekto bol zo západného sveta na návšteve v Číne a chcel si splniť túto úlohu na úvod, tak začal smerom k Tibeťanom a ich právam, že ja by som na úvod takto, viete, je mi to strašne nepríjemné, že tým musím začínať, ale to je ošemetná situácia. No pozrite sa a ten mu chce pozoriť, čo chcete o Tibeťanoch? No, vidíte, aj vám robia ešte problémy. A je to presne o tom. No.